Po 22 rokoch, odkedy sa rozpráva o rekonštrukcii kaštieľa v Rusovciach a po posledných 5 rokoch, kedy prebiehalo verejné obstarávanie, sme konečne v cieli a zároveň aj na začiatku. Po našom príchode na úrad vlády sme samozrejme našli tento projekt v nejakom stave. Moji predchodcovia majú svoju predstavu o svojej účasti na tomto projekte, ja im ju neberiem a rovnako im vyslovujem touto cestou ďaku, že priložili ruku k dielu. Faktom je, že od nášho nástupu sme zohrali aj spolu s našim verejným obstarávaním a šéfkou, ktorá je tu spoločne s nami, pani Remeňovou, vážny súboj na úrade pre verejné obstarávanie aj s ostatnými uchádzačmi v súťaži a aj po rozsiahlych a závažných právnych vyjadreniach, ale aj znaleckých posudkoch sa nám podarilo rozseknúť ten gordický úzol. Ja neviem, akým spôsobom reagovať na pána Matoviča. Všetci si pamätáme ich pôsobenie na Slovensku a v čase, kedy navýšili rozpočet keď si dobre pamätám, o 24 miliard, tak neboli schopní doručiť žiadne reálne výsledky, hmatateľné, ktoré by si Slováci uvedomovali a mali možnosť vidieť. Na začiatku tohto projektu bola očakávaná suma tejto rekonštrukcie okolo 85 miliónov eur. Výsledná suma verejného obstarávania bola 105 miliónov eur. Takže tu vidíte tú pridanú hodnotu verejného obstarávania, ktoré trvalo až 5 rokov. Keby v roku 2010 nevypovedala Ministerstvo dopravy za Radičovej vlády zmluvy na dokončenie diaľnic, mali by sme hotovú diaľnicu do Košíc za 1,5 miliardy. Dnes, po iba politickej tlačovke, ktorá mala za cieľ iba to, aby sme nejakým spôsobom bojovali so Smerom a rozložili nejaké projekty, ktoré sa stali, to stojí 2,5 miliardy. Spomeňte si, koľko bolo haló okolo Bratislavského hradu. Dnes je Bratislavský hrad dôstojnou dominantou Bratislavy, slúži nielen pre Bratislavčanov, ale pre všetkých obyvateľov Slovenskej republiky a máme byť na čo hrdí. To, že v prepočte cien a rokov je lacnejší ako dnešná modernizácia Rusovského kaštieľa, už málo kto si spomenie. Som veľmi rád, že súčasná vládna koalícia našla vnútornú zhodu a podarilo sa jej odstraniť všetky tie administratívne prekážky pri tak veľkých verejných obstarávaniach, ako bolo toto. Budeme s plným nasadením nápomocní, ale budeme aj takým trošku naháňačom do roboty, pretože my sme prišli do tejto vlády robiť, nie rozprávať a nerobiť si fotografie pred pamiatkami, ktoré potrebujú oživenie a rekonštrukciu ako sol. Na úrad vlády chodia štandardne stredoškoláci z gymnázií z celého Slovenska a robia ohliadku úradu vlády ako novej, tak aj starej budovy. No a povedia vám, že boli sme vo Varšave, boli sme v Prahe, boli sme vo Viedni, boli sme v Budapešti a viete, aké tam majú tie budovy, ktoré slúžia na reprezentáciu tých najvyšších ústavných činiteľov. A potom prídu do Bratislavy. Všetci vieme, v akom stave máme tie budovy a keď chceme hovoriť o nejakom vzťahu k štátnosti, k hrdosti, k národu a štátu, tak jednoducho toto sú veci, ktoré nemôžeme opomínať. Takže niekto môže povedať, že to je veľa peňazí, ja súhlasím, je to veľké množstvo peňazí. Ale ak nám záleží na našej tradícii, na našich vzťahoch, vo vzťahu k Slovenskej republike, mladej generácii, tak jednoducho takéto veci nesmieme opomínať. Slúbili sme, že Slovensko rozostávame, aj to určite robíme, aj to v najbližšom čase budete mať možnosť vidieť na konkrétnych výsledkoch.